Najväčším boomom pre Apple bolo uvedenie iPadu 2. iPad 2 dnes už dedušku, ktorý bol uvedený v roku 2011 v troch vyhotoveniach, to znamená 16, 32, 64 GB. V dvoch variantách. Prvá bola bez 3G a druhá bola s podporou 3G. Verzia s 3G mala taký čierny pás, bol plastový kvôli anténam a takisto obsahovala GPS. Verzia bez 3G modulu, to znamená iba Wi-Fi, neobsahovala ani GPS. 9,7 palcový displej s rozlíšením 1024x768 bodov bol veľmi rýchly, príjemný a kapacitný do dneska. Zvláda viaceré multigesta a jeho odozva je rýchla aj dnes. Pôvodne to Apple vydal ešte z iOS 4 a o pohon sa staral chipset Apple A5, procesor ARM Cortex A9, nataktovaný na frekvencii 1 GHz. Súbežne rozbiehajúci sa App Store a plnený obrovským množstvom aplikácií a hier si vyžadovali grafický akcelerátor s krklomným názvom PowerVR SGX543MP2, ktorý by mal byť v podstate 9-krát výkonnejší ako bol grafický akcelerátor v iPade 1. Samozrejme sú to čísla a čísla v týchto technických špecifikáciách môžu pliecť. Práve spomínané dve jadrá sa ale starajú o podstatne lepší výkon, výrobca hovorí až o zdvojnásobení. A k tomu prirátame dvojnásobnú kapacitu rámky oproti modelu 1, ktorá predstavuje 512 MB, vieme, že môžeme očakávať bleskové reakcie v systému iPadu. Úplne bezproblémovo aj grafický akcelerátor, aj procesor, aj rámka zvládajú hry, aplikácie z App Store. Nestretli sme sa s tým, že by sme ho museli manuálne natvrdo vypínať, reštartovať, resetovať. iPad je zapnutý niekoľko týždňov v kuse, kde sa len klasicky pravidelne dobíja a bez žiadnych problémov. iPad primárne využívame na pozeranie videí, YouTube, Facebooku, využívanie aplikácií, hier, v podstate na zábavu. Na tieto účely úplne postačuje a nie je potreba ho meniť za novšie a rýchlejšie. Takže ak premýšľate nad tabletom, určite odporúčame Apple iPad. Ak nemáte na neho nejaký dostatočne veľký rozpočet, kľudne si môžete zakúpiť aj Apple iPad 2. Dnes už zoženiete na rôznych bazároch za pár desiatok eur, respektíve za pár stoviek. Odporúčame však ísť do väčšej 32 GB, respektíve najväčšej 64 GB verzie a ak máte možnosť, tak s 3G modulom, ktorý má zároveň aj GPS modul. Navigácia s 10-palcovým tabletom je už riadna uchylačina, ale tak uchylačenia ani fantázie sa medzi nekladú, čiže smelo do toho. Aktuálne iOS 9.2.1 zvláda trošičku s malým opozdením. Jednotlivé aplikácie sa spúšťajú pomalšie oproti tomu, ako to bolo na 6-kových, 5-kových, respektíve 4-kových iOS a už to nie je také plynulé a svižné, ako to bolo kedysi. Táto zmena však nie je tragická a určite to neznamená to, že spustíte aplikáciu a medzi tým si môžete ísť uvariť kávu. Mám testovaný a používaný iPad 2 vo verzii 64 GB bez 3G modulu. Je už starší deduško, ktorý je poobijaný z každej strany, ako ste mohli vidieť na videu. Už poznal a okúsil to, ako chutí asfalt, dokonca mal menené sklo. S maličkým prasknutím na skle, ktoré neovplyvňuje nijak dotyk, sa neoplatí vôbec bojovať ani to meniť, pretože výmena toho skla stojí asi toľko, čo stojí ten iPad niekde na bazáre na internete. Ak sa s tým dokážete zžiť, tak aj takýto jemne šuchnutý kúsok vám urobí radosť.